A jeszcze chodziła do szule do Radwoja, hej? Hej. A kaściowo to, ja to bus jeździł? A... Nie, może dla my subijali. Liecie uso tej bosy. No. My subijali. One taka, że niedzielu, to tej zajmowało. Te muži su se, muži su se zetkali, albo je na drugo čakali, to bo taka skupina muži niedzielu kemši bežala. A bomo to drugi rekao, da sam su tam pola pople. Jedna katolika capse pople. Topo. Hej. A potom dalej ju je na krušvina stava, my smo se po krušvini zetkali. Tak su te muže každú nedeľu romanže kemši šli z Borančenjo, a te ženy ráno naranšie romanže zaje. A deti sú s staršími šli, alebo s džidom a vovku, pokaj šo bolo. A kde sú neväčšie boli, po tej sami, ale to šo bijalo. Pozdějšie som ja po tej kole som jela, z kole som ježdživa do Radvoja, smo po Brankače stajili. Aj.